to frčí, čo? Týždeň je fuč, nadišiel ďalší štvrtok, už aj ten je pomaly v ťahu, ale stihli sme to. LP Orchestra vydal prvé tóny. Naša asistentka Eva Ďavečková tam vzadu od monitora kývla reku bež a ja ako obyčajne krokom ľahkým, krokom elegantným. No nechajme len ten ľahký radšej. Som naznačil, že práve sa začína MM Show. Hlási sa vám váš MM, rovnako ako nepostrádateľný PP. Podľa mňa je toto dobrý nápad, nie? Tak ako PP, vieť, ako pseudonym spisovateľský. Myslím. Nič za to nechcem. Nezištný nápad. Zlý nápad to nie. Tak ako spisovateľ, kedy si Jan Grob si dal podľa skratky umelecké meno J.G. Nádaši, hej? Tak čo ja viem, ja to priam vidím ako exoticky na vašej knihe, aby sa... Tak francúzsky to znie. PP. Čítal si už nového PP-ho? Čo napísal PP? Ale no? Potom no, začali no. Hovoriť Pepo. To by sa mi nepáčilo. No tak možno. Už mi hovoria Pišta, hovoria mi Štefan. Pišťaha dám by vám mali hovoriť. Pišta a potom aj Štefan, lebo niektorí, ktorí počuli, že mi hovoria Pišta, tak si myslia, že som Štefan. Preto si hovorím, najvyšší čas začať s Pepem. Pepe, budem vám tým veľmi vážne uvažovať. Ďakujem pekne. Každý spoznal tu, že sa začínajú práve úradné hodiny Petra Pišťanka, ktorý nás vďaka tomuto prístroju spája so všetkými našimi divákmi, ktorí okrem obrazovky televíznej disponujú hneď vedľa takouto jednou, čiže po internete. Minule sme sa zase pozerali na tie maily, ono i za každým príde okolo stovky, tak nejako. Peter, čo je obdivuhodné, na dobrú polovicu stihne ešte v priebehu vysielania odpovedať. Krátko, stručne, ale teda niekedy prekvapujúco pre tých adresátov. A ostatnú polovicu mi poslal domov, takže ja by som možno, no vybral som z nich zo pár, lebo to naozaj, jednak sa dosť opakujú tie vaše elektronické správičky a jednak nie všetky si vyžadujú odpoveď, treba chvália, už je to taká nuda. No, chvália nás, poviem aspoň Matej z Revúcej, Eka z Komárna, Prpo z Bratislavy, Michal s Nikom Dzunko, Karin z Košic, Katarína z Košic, stály Diviak, Peter a mnohí, mnohí ďalší. Vlastne nie, to už sú všetci. Teraz som si všimol, ale keď sa to každý hovorí, že mnohí ďalší, nie? Tak sú som si aj horší, alebo čo? V ostatných mailoch už nám len približujete vaše názory, návrhy, ale napríklad aj osobné trápenia. Napríklad Jožo sa sťažuje, že mu uletel Slávik. To tu je. To ste neprečítali celé. Minulú reláciu ste začali o 20 minút skôr, takže mi uletel Slávik. Jaro Slávik, náš najlepší sankar, ktorého Jožo už nestihol. Áno, to je pravda. No, to ešte bolo predtým. Hej, divák zo Zlína nám definitívne potvrdil, že mu na tamojšej káblovke ako, že nás prijíma, že tam frčíme, expandujeme, Peter, pozor. Emil z Lučenca sa chcel oženiť so slečnou, čo sedela minule pri vás. Odpovedali si mu, dúfam hneď. Ja som neodpovedal, pretože som tej slečne ukázal ten mail. Ona si to prečítala, povedala, že sa nechce ešte vydávať a že ona už niekoho má na tento účel. Tak som sa spýtal, či mu mám odpovedať, ona povedala, že nie, on si ľahko nájde inú. No. Ja neviem, to sú také ľahko vážne, viete, odsúdky. To, no do foroty si ho mohla nechať, podľa mňa. Mohla. No nič, no. Ale dnes schválne neprišlo. Áno, ja, áno, tam miesto tej, tá slečna má teraz taký chlapský výraz, to pozerám. Albín z Košic sa pýta, či môže aj s kamarátmi, študentmi navštíviť MM Show. Prídu 7. okolo 23. apríla. Vysielame 22. apríla. Pokojne, ten telefón, čo tu píšete, máte poznačený správne. Ohláste sa, uvítame vás so všetkými osobitnými poctami. Prečo má pán Pišťanek menší stôl a tvrdšiu stoličku ako pán Markovič, že to tiež len človek, to je niekto protestuje po vašom... No, ja som na to naučený od vojny, že všetko tvrdé. Stôl, stolička, posteľ,
Áno? Jasné. Ale osvedčuje sa vám, hej? Ja som mal takú mekú stoličku, takú skoro ako vy, ale potom som ju vrátil, povedal som, že ja chcem takúto. A toto je okrem toho bruselský štýl, ten mám rád. Hmm. Jak v električke. Laminát. Nikto sa ma to nepýta, že si nechcem kandidovať za prezidenta. To každý týždeň. A vlastne o tom ani nesmieme, lebo pozor, prezidentská kampaň sa začína až o hodinu a 10 minút. Takže to by sme porušili všetky tie veci. Ako vidíte, na billboardu ešte nie som. Všetky ostatné sú už obsadené. Vála pánu Bohu. Ondrej z Prešova sa ma pýta, či poznám mená všetkých členov štábu, alebo si ich len vymýšľam. Tak poznám, pravdu povediac, iba blízkych spolupracovníkov. Najbližší, len 145 cm vzdialený, je Tibor Donoval, toto moje súkromné očko, ktorého prezradím z jeho osobného života takú drobnosť, ktorého jediným želaním je vystúpiť v programe Otázky z obrazovky. Chcem to u pána direktora vybaviť. Ja si myslím, že toto nemôže byť zásadný problém. Tak... Ja neviem, stačilo? Zasa ste vynechali jednu kritickú poznámku, lebo tuto Eva Jeňová nám píše, že medzi hostiami by malo byť viac žien. Viac žien? No, že sme takí maskulinizovaní. Áno, veľmi dobre ste teda pripomenuli. Totiž to na budúce, o týždeň, táto Eva, keď si chce pozrieť, a dúfam, že si príde na svoje, budú až tri užitočné, šikovné, skvelé, krásne. Dnes len jedna, ale zase tá najlepšia. Privítajme Ninu Polákovú. A páni, predstavujem vám našu najmladšiu prima balerínu. Napriek zahraničným ponúkám stále prima balerínu Slovenského národného divadla. Aby sme teda boli konkrétnejšie, odkiaľ už prišli také tie lukratívne zahraničné ponuky? Prišli? No áno, prišli. Bolo ich viac. A medzi najvýznamnejšie a ktorý som mala najlepší pocit, bol na ponuka do Boston Ballet. Do Boston? Áno. O v Bostone o nás vedie? No a kto to si pozrú, tak už asi nebudú ani váhať. A taktiež prišli ponuky aj z Českej republiky, alebo... No, to je cestou do Bostonu, si myslím. Tak. Nie? Skoro. Život na špičkách vraj dokáže byť poriadne tvrdý. Vy to ale tuším ani veľmi neregistrujete. No, na javisku sa snažím to neregistrovať, ale počas bežných dní to určite registrujete, keď vám občas tá kvapka krvi z ubolených nôh, zo špičiek padne, alebo niečo iné vás zabolí, chrbát, nohy, kolena. To je fakt? Až také? No, ja neviem, ja som to neskúsil, tak zatiaľ neviem. No, tanečníci musia byť takí masochisti, by som skôr povedala. To a normálne, že krváca ťa bolí všetko a klby a tak. Ja som videl, on to zdá, že to náramne poetické umenie, ten balet, vieš, že tam znášate, proste každá druhá je labuť. Tí baletiaci, už neviem, akí vtáci, to je jedno. Ale pritom, keď sa pozriete, toto je z akého, prosím vás, baletu toto? To je z Labutieho jazera. To je labuť, no hovorím, vidíte to? Labutie nohy je úplne jasné. Ale pritom, keď tak blízko si pozriete pri tých piruetách, jak z tých baleťákov potvrká, už ja neviem, čo je krv, nie, ne? Proste, skrátka, tak to musí byť rehoľa, to ja vám poviem. To je športový výkon, veď to nie je také obyčajné herectvo. To je podobne ako krosokorčuľovanie, nie len umelecký zážitok, ale aj športový výkon, teda fakt poriadne. Stavím sa, že vás rodičia odrádzali. No, odrádzali určite. Lebo v prvom rade nie preto, že by sa im balet nepáčil, ale preto, že sa nevedeli predstaviť, že od 10 rokov mám byť na internáte. Na internáte? Iba o to im išlo? Ja som myslel, že o tie zdravotné, že klby a tak, dievča moje, pozor. No určite mali aj to starosti, chrbtica. Ale... Počúvajte, ja som počul, že rodičia. Baletka ide už do dôchodku nejak po 30-ke. Áno, v 35-ke. 35? A to už potom sedíte domov a čakáte na poštára? Od 35 rokov to bol môj sen. Aj baleťáci? Baleťáci, tuším, od 40-ky. Aj to je pekné.
40-ky. To by som chcel takto, viete, že odpiruetujem si svoje a štát... No to nebude asi ten dôchodok taký, aby teda som na to mohol čakať na Maliorke. No teraz to bývalo tak, že keď nie ja, ale keď títo starší baletní umelci išli na dôchodok po tej 35-ke a po 40-ke, keď si vyslúžili tieto roky v Národnom divadle poctivou tvrdou prácou, tak mali automaticky nárok na dôchodok, ale momentálne sa to niekomu asi nezapáčilo a budeme musieť hľadať asi niečo iné. Predstavte si. No tak čo už potom môžete mať? Baletnú školu, alebo aspoň parfumériu. Alebo... No toľko baletných škôl na Slovensku. Už ideme, ja? Ale nie v každej výuče je takáto prima balerína. Ja neviem, prima balerína, to som myslel, že to už musí byť teda baba obita všetkými týmito svetovými scénami. A toto, nechcem povedať, že 18-ročná, lebo pozajtra už má 19. No ale predsa len, ako vás berú v tom divadle, že prišla túto sopla malá a už aha, pozrieme sa. Alebo sú kolegiálne vaše všetky spoluherkyne? No určite všetkým sa to nepáči, keď nejakej 18-ročné dievčatko príde zo školy a vytancuje si hlavné postavy. No tak, ale tak zas talentu sa neubraníte, viete, ako to je. No, ja mám ale taký dojem, že predsa len to je aj taký handicap. Rovnako ako si myslím, že taký operný spevák len tak nezaspieva hociaký pop šláger, tak aj možno prima balerína môže mať problémy normálne zatancovať na diskotéke. Či aj to viete? Či alebo musíte len na špičkách stále? Tak snažím sa nie stále len na špičkách tancovať a myslím, že odreagovať sa na diskotéke, síce každý sme iný, ale sme len ľudia a sme mladí ľudia. Ale aj iný tanec vám teda ide k duhu, teda nepohrdne. Nebránim sa tomu. Nemusí to byť len proste špičkový balet nejaký. Práve, že naopak treba sa odreagovať od toho, od tej klasickej, od tradícii, od baletu na špičkách, kde elegancia vládne, tak na diskotékach to roztočíme. Áno? Viete, no, ale predsa len tých výhod je viac. No povedzte, ktorú umelkyňu, ktorú ženu vôbec toľko nosia na rukách ako vás? Čo? No tí vaše partneri. No existuje balet, kde by vás niekto nenosil? Veď to sú, to my už nie sú baletáci, to sú nosiči. A my sme ľahké. No tak... Tibor, to nebolo myslené tak, ako asi. To ja už viem, aké sú tu otázky z obrazovky. Predsa len, ale to znamená, že musíte mať v zmluve niečo. Ja som teraz počul o tej moskovskej Volčková sa volá, či ako? Áno, myslím Volčková. Volčková, áno. Že dostala výpoveď, ani či to bola len zámienka, ale že teda nejak, ona je dosť vysoká a nejaké kilečko pribrala a že tí Rusi už nie sú takí, jak bývali tí Muromci, viete? A že teda majú problém pri jej nosení, dvíhaní a tak. Tak to museli asi dosť zoslabnúť, ale, lebo Rusi vždy bývali veľmi silní a tanečný umelci už od detstva zdvíhajú. A nie len to, ale aj tie bárišne vždy boli pri tele do člaka, nie? Tam, ja si nepamätám útlu Rusku nejakú. Tak, a vy nemáte také, že teda môžete vážiť od do? To nemáte v zmluve? V zmluve nemáme, koľko musíme vážiť, ale každý choreograf si vyberie a na baletke musí byť vidieť, či je štíhla. A keď má to nejaké kilečko najvyššie, samozrejme, že musí ísť dole. Aha, a to potom ako robíte? No ja s tým našťastie nemám žiadne problémy. Vy môžete jesť, čo chcete a... No, ja mám takú čokoládovú dietu. Čokoládová dieta? Keď chcete schudnúť, tak chcete kilo čokolády? Dobre. Nie, nechcem schudnúť. Nechcete? No tak, z čoho by ste aj chudli, pre Boha? No, Nina, ste hviezda, to ja citujem už, myslím, že dokonca priamo vášho riaditeľa baletu, ktorá tu dávno chýbala a chvála pánu Bohu, že sa konečne narodila, akú slovenský balet dávno nemal. Cítite sa naozaj byť takou hviezdou? No, ja sa necítim byť takou hviezdou. Mám iba 18 rokov a stále som len začínajú... Pozajtra 19. Pozajtra 19. Neomladzujte sa tu. Ale ešte stále mám 18. Tak ešte máte chvíľku 18, no už o hodinu to bude len deň. Takže nie, máte dojem, že by vás nemali vynášať aj z divadla na rukách a tam
ruská trojka už by zapriahnutá čakať. Ten balet nie je až taký populárny, ako ja neviem. Nie ste každý deň v televízii, dokonca operné hviezdy sú asi známejšie. To asi určite, hej. Napríklad v zahraničí je posta, keď môže ísť niekto na balet, ale tu ľudí to asi tak nezaujíma, ale myslím, že sa v tom nevyznajú, preto ich to nezaujíma. Uh-huh. No, nevyznajú, no samozrejme, tak to viete. To je, ľudia si povedia, keď idem do divadla, tak musia tam vyprávať normálne, ak rozumiem. Prečo spíva, keď zemíra? Prečo spíva? A jen tá tancuje zemíra, no tak Boh toto videl. To sú fastné. Tak treba tým Slovákom, ja si myslím, že preto ste aj tu, aby sme to im pripomínali. Preto tam boli aj tie fotografie, kde sme vás videli priamo v akcii z internetu. V akcii zatiaľ nie je stále to publikum. Peter, ja si myslím, že by sme mali poslúžiť nejakým príkladom, ako by malo vyzerať štúdio, kde to vrie. No, štúdio, kde to vrie, bolo v Rusku. Neviem, či sa konal tam program Svadba snov alebo niečo podobné. V každom prípade, necháme to. Posúdiť divákov. Uh-huh. Aha, tamže... Ale publikum veľmi nezasahuje, ani tá. Nie, nie. Ale už začína. A tie isté stoličky. Toto je chudák moderátor. Moderátor to nezvedal. A pozrite sa, tam majú také isté stoličky, ako my v štúdiu. To z Ruska nakupujeme? Krásne. Takto si predstavujem aktívne publiku. Môžeme začať. Aha, táto sa ľudia... Sú nadaní športovci. Nevesta sa zapojila. Aha, a moderátor odchádza s pocitom dobre vykonanej práce. No, my sme sa už vlastne Nina dozvedeli, že v podstate, keď sme si prečítali už tie hlavné roly, ten výpočet tých všetkých úloh, čo už máte za sebou, že v podstate v tých naozaj 18 rokov ste dosiahli takmer všetko, po čom Prima Ballerina sníva. Alebo zostalo ešte niečo také, čo ešte by ste... Určite zostalo toho ešte veľmi veľa. Som ešte len na začiatku veľmi dlhej cesty, teda dúfam, že ešte veľmi dlhej cesty. Ano. A okrem toho, že som tancovala v Labuťom jazere od Etuo Diliu a v Bajadere Nikiu. Teraz pripravujeme nový balet s pánom Ďurovčíkom, Spartacus, kde študujem taktiež hlavnú postavu. Hlavná ženskú, postava je Spartacus, prečo? Hlavnú ženskú postavu. Frigiu. A práve idem zo skúšky, takže som trošku unavená, ale ináč. Ešte je toho veľmi veľa. A ktorá ešte taká postava by sa vám... Tuto môžeme ovplyvniť, viete? Spiaca krásavica. No to je hodina už na to dobrá. Roma Julia. No. Roma a Julia, to je tiež pekná dvojúloha. No, vy už viete, Nina, že to všetko máte vlastne vy v moci splniť si sama. My vám to pochopiteľne želáme a ďakujeme vám za návštevu. A čo, Peter, je ženská časť divadla už spokojnejšia? Ženská časť sa neozýva, ale mužská časť je veľmi spokojná, pretože tu píšu, že milý mm, bohovú hostku ste si vybrali, normálne ste ma potešili. Mm-hmm. Že by sme ju zavolali naspäť? Alebo tuto, že otázka, tá balerína, či ako sa to volá, by nechcela pána MM za partnera? No, toto sú také zvláštne otázky, že? Nemám tie špičky, ja neviem, či moju veľkosť dostať vôbec. A tu nám píše ten Emil z LC, že zdravím, to som ja, Emil z LC. Aj napriek minulému neúspechu si naďalej hľadám ženu. Ak sa nejaká chce vydávať, tak nech sa ozve, ja nežartujem. A je tu aj dokonca jeho číslo, tak ak by náhodou... Číslo čoho? Číslo
toho mobilu, toho. Ne mobil, telefónu, áno. No, lebo to je poslané, môže byť aj číslo okolo pása, viete, mierí. SMS tak. Info. Mhm. Takže to bolo poetické ženstvo, ktoré nás tu navštívilo. Čo je podľa vás opakom poetického ženstva? Prozaické mužstvo. Mužstvo to už vyzerá ako futbalová jedenáska, to je mužstvo. Chcel som poznať váš mužský a možno aj spisovateľský názor na túto otázku, lebo ono sa často hovorí, neviem, či to ešte platí, či to nejak nemutoval tento poznatok, medzičasom, že správny chlap to má byť taký, viete, tá chlapácka, taká predstava, jasne, že smrdieť koňom, tabakom. Koňom už teraz nie, lebo keď niekto smrdí koňom, tak to znamená, že na to má. To už nie je taký ten typický. Aha, musí byť menší koníček nejaký. Napríklad Rolls Royce. Ja si myslím, že asi taký ten úplne typický chlapácky chlap má smrdeť rozloženým alkoholom a vypachnutým pivom. Aspoň to je taká všeobecná predstava, nehovorím, že teda... No tak, dobre, ste ma trošku potešili aspoň v tom, lebo... Ja viem, že to je proste žiadna galantnosť a tak, že podržať dáme kabát alebo otvoriť jej dvere, no... Kde je proste, nie, ale som rád, že teda sa nemusím štilizovať do toho ošľávaný vetrami a také, no potom samozrejme, že človek páchne. No... Totiž kvôli tomu, aby človek vyzeral ako chlap, pokiaľ nežije naozaj tak nejak nenavidie, ako tak, aby som ma vyhaloval niekde konský trúz a tieto rakovinové výpary. Ja tu nechcem robiť osvetu, tá je na čisto ako zrejme, ale 20 000 ľudí vraj zomierajú u nás ročne na následky tabakového dymu. A to sú len tí ako zaregistrovaní, čo je určite táto diagnóza. Úžasne ma pobavil vynález istého pána Sunga, to je asi zahraničný pán, ktorý sa najviac bál toho, že si nechcia spodpáliť dom a on zhorí v ňom. No a tak vymyslel nehorľavú cigaretu. Teda ona akože horí, neviem, ale že keď dohorí k alobalu, ktorý oddeluje tabak od filtra, takže samočinne zhasne a potom už sa nič nedeje, že nemusí sa... Ako sa ťahá cez ten alobal, alebo či to má ten Sung... ohňom v hube, alebo ja už neviem teda. To sa tu nepíše. Ale Američania zistili, že fajčenie vôbec už nie je to najnebezpečnejšie, pretože častejšie sa už zomiera na obezitu a nedostatok pohybu. Na Slovensku, vážení, ja neviem, kde chodia tieto typy, keď tu ich nevidím, na Slovensku sú už obézne 3/5 obyvateľstva. Slušné, nie? Klub priateľov hamburgerov, cukrovky a srdcových chorôb. Chorôb sa nám úspešne rozrastá, takže ja by som k tomu, ako k tej predstave správneho chlapa možno ešte zaradil pach prepraženého heliolu, nie? Bravčového výpeku, sekanej... Udenej slaniny. Udená slanina, no tak... Klobásovo, cibulovo-cesnáková aróma. No, kolbasov nie, cibuľa, cesnák, áno. To mám rád, ale ja sa to skoro nemôžem dať. Ja musím byť potom aspoň 2 dni doma, uzavretý, kde teda ako doma vnímajú a nepovedia. Lebo ináč je to, no, cesnákové tobolky, no to je dobrá kravinka. Ale ja vás presvedčím, Peter, a možno aj vás, milé prítomné diváctvo, že... aj muž dokáže byť duša poetická. Dokonca v tomto prípade, napriek tomu, že ide o športovca, Jan Kukal prichádza. Že až vtedy sa športový divák dozvedel, na čo je na tom tenisovom dvorci toľko čiar, až sa pred nejakými desiatkami rokov zjavilo meno Jan Kodeš. Ale to nebolo jediné K, čo zostalo dlho osamotené, pretože sa o chvíľu začalo vyslovovať ako K plus K. Neporaziteľná takmer deblová dvojica Kodeš Kukal. Roky však bežia, Jan Kukal je dnes v podstate, myslím si, skôr, neviem, či trénerom, učiteľom tenisu, dá sa povedať. Učiteľom tenisu, ale všechna sláva pohodním. Práva, protože nedávno jsme seděli v Hilton hotelu v Praze
a velká společnost a došel číšník a že někde mě viděl a jestli nejsem náhodou tenista. No a jeden z té společnosti mu chtěl napovědět a že nepamatujete si na slavné K plus K a ten číšník, já to věděl, Vladimír Zedník. K plus K je jasný Zedník, ano. No, sú s vami spokojní vaši žiaci tenisovi, skôr teda asi ich rodičia, ktorí to predsa nejako takto podporujú? No, ja si myslím, že s trenérem vlastne nemají byť spokojení, ani s tým nemají kamarádiť. Dokonce sa říká niekdy, že ho mají nenávidieť, tí hráči, pretože musí mít náležitou autoritu a ten tenista je velice tvrdá řehole a ty hrozny těch dolarů visí strašně vysoko. No veď to, no veď to. Já, aspoň keby v jeseni opadávali sami, ale ani to. Vy trénujete teraz Jiřího Nováka, vraj to je taký talent podľa vás. Já jsem počul, že vraj by mal aj hádam všetko dobre pojede Lendla prekonať. No už asi ne, protože jde trošku ve šlepích Lendla a má velkou rodinu, má 4 děti a momentálně je v 15 lidech se všema ošetřovatelkama a chůvama v Americe, takže to už samozřejmě úplně tak nebude, ale Lendl to není, protože vlastně ten šampion, ten se nedá udělat, ten se musí narodit a takovej... Vy se i Huberovi, myslím, trénovali, Heňu Náďavu ještě? No. Hodně, jako skoro na koho narazíte, tak toho jsem skoro trénoval, protože já jsem takový fanatický trenér a už to dělám strašně dlouho. Toto já tu prakticky. Mám, vidím dvě rakety, jedna je asi dámská, nie? Protože, Tibor, pojďte se ten rozdíl. Toto je čo, taká školská nějaká táto menšia? Dětská. Prosím? Dětská. Ne. Ne? To je právě, já si myslím, že to je velice zajímavé, dokonce možná poprvé na kameře je raketa, s kterou Ivan Lendl vyhrál Roland Garros v roce, je to 20 let, v roce 84, jestli se nemýlím. S touto malou? S touto malinkou raketou a s takouto se hrálo, je to původně knajslovka rakouského původu, kterou Adidas potom koupil na ní licenci. Dneska už to vypadá úplně směšně, takováhle raketa, kdyby si někdo vystoupil, tak by to bylo vyloženě směšně. No a počkajte, to môže sa to rozmery zväčšovať do ľubovoľnej veľkosti? Ne, to už je veľký rozdiel. Už je to presne dané, jak môžou byť tie rakety veľké, pretože zas príliš veľká raketa vám neumožní jako ten tvrdý úder. Áno, to som si všimol párkrát. Ale vlastne tým, že tenis je hra, ktorá pochází z Anglie, konzervatívny, tak prakticky těch změn v tom tenise je hodně málo. Můžem si tu Lendlovku ještě? Jo, určitě. Ale dolepil to ten Lendl teda. On se asi potil, alebo já nevím. No ale, víte dolepil čo? To akorát ve Wimbledonu, který nemohl stále vyhrát. Ale, vyhrál. Ale když je, vyhrál vidíme, Wimbledon juniorku. To je pravda. No? To je pravda. A v tom samém roce vyhrál Paříž a Řím, ale juniorku vyhrát, to je... Já jsem to viděl, já jsem to viděl, naozaj jako... No tak čo, raz to vyhrál, čo to bude vyhrávat za každý film? Ne, to tomu tam chybí v tom titulu, ale fakt jedna věc, že právě ten tenis udělal obrovskou v tom materiálu, obrovský jako změnu, protože od této rakety už letěl ten servis kolem 200 km v hodině a od těchto raket umělých kolem 230-240, takže... Takže ten mužský tenis už dneska není úplně tak zajímavý a vlastně no, to chytí do oka, vám povím. No, musí být hrozné. Do oka to chytilo už více hráčů, hlavně v deblu, ale horší, že to chytil jinam, jako jeden rozhodčí a to stálo život. To se stalo, toto neštěstí Štefanovi Edbergovi. A pardon, ale já jsem viděl u Petra něco, jedno skvělého empireového rozhodcu. Peťo, to nám musí... Samozřejmě, velmi rád. Hej, on. Poznáte, kde to je? No, vypadá to jako Roland Garros, ale poznám jenom tu blondýnu. To je švédská hráčka. Hej,
Pane Milane, to by nebyl první kolem tenisu, který se motá, který by se zbláznil. Je to opravdu napadlo. No, ale o tenise jsme už v MM Show mi hovorili, preto by mě skôr zaujímali vaše ďalšie početné aktivity. Napríklad kvôli tým vás označujem za chlapa so zmyslom pre umenie, so zmyslom pre poéziu života. V ostatnom čase ste to slušne rozbehli s organizovaním výstav. Výstav obrazov. Nie len svojich, predpokladám. Bohužiaľ ne. Bohužiaľ, no tak ale nejakú tú zbierku máte doma, tak však už prečo by ste nemali? Aj Lendl má vraj? No Lendl, toho mám tady práve, to je z takové výstavy Muchovy. Toto je Lendl? Alfonze Muchy, to je Lendl už ako takovýho, jakýho neznáte. Toto už je také nejaké roky. Otec mnoha dcer. Aha. No už by ten Wimbledon asi nestihol. A golfista. Golf dneska. Golf uh-huh. A jeho druhá dcera je první na americkém žebříčku mezi žákyněma v golfu. Toto pardon, ještě si pozriem, na toto by som asi zabudol. Tak toto je ešte ďalšia z tých vašich, no pomenujte nám ich takto. Zprava je, myslím, hřebec, nie? Tak zleva je ten vasáč, to je Pavel Korda. A potom je moje maličkost, potom je Franta Pála, Honza Kodeš a Jirka Hřebec, který byl velice populární tady na Slovensku, protože to byl vyloženě showman. No jistě, a u nás vůbec jako hřebci letě. No, fajn. Takže povedzte mi, čo sa týka tých vašich obrazov, my tu niektoré aj vidíme. Venujete sa, stále myslím, že beží v Palfiho paláci? No, v Palfiho paláci to bude prodloužené pro veľký úspěch výstava Josefa Lady, podsta Josefovi Ladovi. To je nesmírně zajímavý autor. Toto je vůbec nejslavnější figura v československém výtvarnictví, protože Švejk. Ten dobrý voják Švejk, ta kniha s Ladovými obrázky byla přeložena do 56 jazyků, což je teda to je dost. Velice úctihodné. A to už hádám aj v Zahoračně vyšlo. A dokonce je druhou knihu, druhé místo drží taky Josef Lada se svým kocourem Mikešem, který tu knihu je napsal. Krčme, to je známý obraz jeho, to je jeden z jeho nejslavnějších obrazů. Je to úžasný v tom, že všichni se tam bíjí a všichni mají vlastně svoje jméno, takže v Rusicích u Prahy muselo být hodně veselo. Jo, protože viete, čo obdivuje, že kdybych aj věděl kreslit aspoň trochu, tak oni by v té bitce museli všetcích na chvíli postát. No ako by to ináč namalovali? Nemôže pamätať, kto kedy bol kde. Možná, to si vymyslel. Možná, že mu tam postavili normálne. Možná, že mu tam postavili, pretože všetky ty figury majú vlastne svoje meno a je to úžasný, že on vlastne maloval napríklad tá první rvačka, tá je z roku 29 a tá druhá je z roku 43, čiže on sa stále k tomu vracel, Josef Lada, s tým, že vlastne idealizoval to svoje detství, jo, protože mne sa zdá to také trošku inzitné maliarstvo. Aký je na to názor medzi odborníkmi našimi, zahraničnými? No, je to, není to inzitní, protože je to velice rafinované. Je velmi zajímavé, že na výstavě v Palfiho paláci je vidět mnoho významných výtvarníků ze skicáky, protože je to obkresluju. Sice obkreslují, maličko obkreslují, nedá se to úplně, ale to je taky přesvědčivý papír, by to šlo. Jsou tam některé finty, které té prakticky obdivovali i velikáni jako světového malířství, jako třeba Pablo Picasso, který měl Ladu velice rád. No tak ale Lada nemůže mít cena za jeden jeho nejslavnější obraz, nemůže se rovnat Picasso. To nemůže, ale no. všecko může být. Když budou takto úspěšné výstavy a po světě má tato výstava i do Japonska teď, a tak já si myslím, že záleží taky hodně na tom managementu, co se dá prostě pro to výtvarnictví udělat, je to pardon, ukázat musím to lidem. Pardon, že vás takto počúvam, jste jeden z takých zriedkavých úkazov v tomto štáte, kto má aj
slovenské aj české občianstvo. Však máte prakticky sa opýtam, čo to má za výhody. Však to ale akurát, že musíte ísť dvakrát na manévre, ne? Či už Ne. Má to výhody takový, že prostě já jsem se vždycky cítil jako Čechoslovák a dost to rozdělení mě jako dost zaskočilo. Vlastně stál jsem se cizincem ve vlastním domě. Ano. Takže teďkon jsem, tento týden jsem dostal i slovenské občanství, takže teď jsem vlastně Čechoslovák. Ale vy žijete tu v Bratislavě Čechoslovák. Já žiju na kufru. Já stále jednou tam. A to už je vlastně taková uchylka, takže vlastně je to cikánský život a po 14 dnech tenista dostane takový svrbění a je takový nervózní a už někam zase pozrie a z ničoho nič tenisová loptička. Kde sa to tu vzalo? No, ale viete, čo z toho vyplýva? Na Slovensku ste už dosť dlho, musíte sa orientovať vo verejnom, poviem to vulgárne, v politickom živote. Blížia sa všelijaké voľby a referenda a tak. A čo? Vy to ste si vedomí toho, že toto je ďalšia vaša povinnosť? Nestačila tá jedna tam? Ne, to já naopak si tady tu povinnost rád splním, protože mám svoje představy. Horší to je s tím, že jako bezpodmínečně musím slovensky mluvit, ale já bohužel mám plno kolegů, kteří si vytvořili svoji vlastní řeč. A to není ani čeština, ani slovenština, je to vlastně jejich vlastní osobní takový jazyk a z toho mám já hruzu. To je špecialita Slováka, který stačí, aby v minulosti šli na vojnu třeba na dva roky. A to je ten prípad, keď po slovensky zabudne, ale po česky sa nenaučí. A to vzniká, a myslím, že to... No a ešte, počúvajte, neviem, či sa vôbec odtiaľ to dnes dostanete, ale viem ešte o jednom vašom, neviem, či je to profesia, alebo koníček, záhradná architektúra. To, vy ste v tomto nejaký macher. Dokonca to máte, myslím, vyštudované. No to mám vystudované, ale no robíte, já jsem hrával i profesionálně basketbal, takže jsem hodně chyběl jako ve škole. Třeba květinářství se musím přiznat, že jsem dostal tu zkoušku, takže moc, teďkon to doháním a mám takovou malou školku, snažím se tam pěstovat stromy aspoň na podzim, jednu zahradu a na jaro. A to dělám jenom proto všecko, abych se vlastně z toho tenisu nezbláznil, protože letos dělám 56. sezónu, jo, takže to je úplně šílenství. No ale vědět ještě aj toto, já si pravdu povedět, to asi velmi plocho to vním, ale nevím si vás představit jako někde tento bohatier, někde tako ikebanu si tam viaže, větě, vlastně tohle, alebo bonsai pestuje, týra ten stromček, aby nevyrástol. To všetko patrí do vaše odbornosti? Toto? Ne, to já poslouchám radu moudrých, jako který tvrdí, že po 60 si člověk musí najít psací stůl. No tak však vidíte, ne? Vidím perfektně. A potom taky dveře, za který se schová. Takže a tam právě se hodějí ty kytičky a ty bonzaje mi nejdou. Teda, pane, to ne, pane, to ne, čo? Bonzaje mi nejdou. A mě vždy vyrazí, jak to... hovedo velké. No nevím, jak je to. No Petra jsme nechali dost dlho lovit tam po internetovej sieti. Může, už by si sa mali popíšit nějakým úlovkom, možno? No... Píše nám někdo, alebo... Píše nám to viac lidí, pochopitelně. Například... Čo treba vybavit? Či by nemohla kapelka nejakým netaktne vysokým tónom vyrušiť dialog, sa pýta človek, to je nejaký zvláštny divák. Prečo čajová kolekcia pána Milana Markoviča je žltá? Potom otázka. Ďakujem Armstrongu. Sú voľby? Žltá je dobrá? Aký máte vy? Nerozumiem. Aký mám ja? Čo? Aký máte vy? Otázka. Aha. Aj... Povedzte, že sa pozriem. Aj... Dobre, aj no. Aj vám krajú ten citrónik tak pekne? No, to je tu Igor Pavlík, náš rekvizitár. On má takýto... No, to je bonsai proste skoro ako nakreslený. No, potom... To sa mu aj bojím z toho vycmúľať, volačo. Ja neviem, či to je z umelej hmoty, ale asi nie. Tibor zdokumentoval, že je to normálne živé ovocie, no, takzvané citrusové. A potom otázka.
od Karličky a Sláva. No konečne. Dobrý deň, zaujímalo by nás, ako to bolo s tou záhadnou chorobou pána Markoviča. Vraj bol aj v nemocnici, videli sme ho v klebetníku na fotke, vyzeral horšie ako dnes. Nech mu zdravie slúži. Karlička a Slávo. Počúvajte vy dvaja. Ono už sa hovorí takto, je dosť známe, povedz mi, čo čítaš, ja ti poviem, kto si. Takže mám dojem, že tu netreba nič vysvetľovať, ale pre takých, čo by som im pokazil radosť, tak ja zase nechcem odplašiť ani takéhoto diváka, veď? Tak povedzme, že som mal očnú chorobu, ktorá sa nepríjemne vyhodila pod kolenom. To je dosť záhadné, nie? Alebo ja neviem, že som ležal 4 dní, lebo jediného svojho vynikajúceho kamaráta lekára mám na gynekológii, tak tam som ležal a samozrejme nič, čomu sa venujem, mi nenašiel. Tak v tomto bolo veľmi záhadné, rozumiete? Horšia vec je, že viete, čo mám také záhadné? Aj to sa vám niekedy stane, to sa nepatrí. Ale tuže mi začne takto mykať niekde, niekedy. Alebo minule mi takto tu, z ničoho nič. A ja sa tomu nebránim, ja mám dojem, že ten sval samočinne bez môjho vedomia posilňuje. Viete? A že si... Tak tuto mi to začalo. No to je ako keď si kúpite ten opasok a máte dojem, že si to opášete a že sa vám vyformuje brušné svalstvo. Tak ja si myslím, že proste takto aj mne to tam pracuje a možno to už aj občas vidieť nieko. Že, to, že sa to zväčšilo. Mohol bych to aj gynekológii? Nie, to sa mi nezväčšilo, to som bol na tenise a furt sa mi tu niečo dostane. Alebo už keď hovorím, to je taký toaletný defekt. Ale viete, čo sa mi ešte stáva? Ale Karličku to už nebude zaujímať. Že ja nosím podkolienky, mi dávajú, aby, viete, keď si takto ja zadnem a vyťahnem, aby sa nevytlačili kolena. Ale tie podkolienky sú strašné svine. Oni vám vstanete a oni vám to ostane takto. A vy teraz s eleganciou a gráciou chodíte, jak golfista v pumpkách. Takže aby ste si, prosím vás pekne... Ešte, že vás nevidie Alain Delon. No, prosím vás, aby ste si nemysleli, že kvôli čomu, ale ja občas musím robiť toto, hej? Takže je to len kvôli tým nohaviciam, fakt. Pardon. Toľko na úroveň môjho zdravotného stavu. Mohli bych ešte k tomu gynekológiu. Zajímavá byla ta hospitalizace na té gynekologii, protože kdyby chlap porodil, tak by dostal Nobelovu cenu. Vážne by dostal? Opravdu. Ja mám dojem, že skôr by musel ten, čo oplodnil. No ale... Ja som počul, prosím vás, pekne zážitok, kde... kto si sa chcel dostať zo zamestnania, to prezradím, možno sa to roznesie, a napísal do žiadosti o rozviazanie pracovného pomeru, chcem odísť zo zamestnania, pretože som tehotný. Samozrejme, tam sa to vyflákujú, blázon, a tak založili to. A jeho museli prepustiť po neviem koľko, 14-30 dňov, pretože ak je niečo sporné, tak to musí rozriešiť súd. A oni sa na to vykašľali, on mohol ísť. Dobrá finta, čo? Tak, aby ste vedeli, kto si nespokojný zamestnávateľa. Hej? Ne, pán Kukal, ktorá z tých aktivít vašich, čo som tu menoval, vás tak najviac upokojí? Alebo sa to doplňa? To je všecko je dobrý. Já si myslím, že životní štěstí je dělat to, co je vaše hobby. A když jsem se k tomu, jako snažím se k tomu propracovat, abych všechno, to co dělám, mě bavilo. Nikto vás nedonutil, všetko no. Robíte z vlastné vole, z túžby potom pohyb. Ozaj, mňa veľmi viete, čo baví, také tie, a nie len v tenise, zápasy veteránov, také tie spomienkové slávnosti. To sa koná, vidno to niekde v televízii, hocikde. Koná se to, ale mě to je trošku smutno, když to vidím, ty zápasy, protože kulhající Newcomb, anebo, já nevím, silně otylý Fred Stolly, když hrává potom, anebo... Nebo s Barlami tam už někdo kulhá, mluví. Tam no skoro s Barlami už Roy Emerson, dokonce nejslavnější hráč všech dob je po mrtvici Rod Laver. Laver už, no, to je už prostě, to všechno stárne, já si myslím, že to není úplně ono a... vlastně to je tak, že ty veteránské turnaje hrajou ti, kteří dělají něco jiného.
iného, ktorý proste pracujú a už si našli... Ja som rád, že toto, čo hovoríte, prepáčte, že sa to nepodpísalo na vás. Ja som rád, že vás baví to, čo robíte. Najradšej som tomu, že som o tom s vami mohol dnes tu rozprávať. Takže ešte nech sa vám tie vaše aktivity rozmnožujú. Pekne ďakujem. Televízii toho samozrejme dnes videno o veľa viac, a dokonca vo farbe a neviem v čom ešte, v pohybe, na rozdiel od tých našich čias, keď sme s pánom Kukalom začínali. No, ale že toho vidno viac a v zaujímavých formách je aj zásluhou MM Show, poviem vyslovene skromne. Okamžite sme totiž, ak ste si ešte zapamätali trošku z minulého týždňa, reagovali na nespokojnosť s pretrvávajúcou zimou a zariadili oteplenie, ktoré smelo možno označiť ako globálne. Oteplenie oslavil ako prvý prezidentský palác. Jeho operenci konečne opustili hniezdo a ležerným krokom zamierili v ústretí jari. Aj sám minister vnútra postrehol, čia zásluha je táto krásna modrá obloha. Vďaka tomuto otepleniu sa konečne môže ministerstvo vnútra premenovať na ministerstvo vonkajška. MM Show, nazdar! Zdar! No, a ideme komentovať ďalej. Chcel by som komentovať príchod nášho tretieho hostia, ktorý by to tu mal vypoentovať. Je to pán, ktorý sem prichádza z koncertu Slovenskej filharmónie, ktorý sa uskutočnil dnes len pred nejakou tou hodinou na koncerte spomínanom. Bol prítomný aj veľmi známy náš a svetový operný bas solista Peter Mikuláš. Vítajte, majstri, aký bol koncert? Povedzte, čo bolo na programe vo vašom podaní? To ma najviac zaujíma. Krásny, koncert bol krásny. Zaznela Janačková Glagolská omša. Slovenská filharmónia dnes hrala v rádiu, pretože je tam summit v Redute. Áno, najprísnejšie bezpečnostné opatrenia vás chránili. Vraj sme najbezpečnejšie miesto momentálne na svete. A to sa ako omša dá naozaj spievať aj pri bohoslužbách? Tak jedná sa o, samozrejme, koncert vážnej hudby a jedná sa o symfonicko-vokálne dielo, čiže symfonický orchester hrá, solisti spievajú, zbor spieva. A toto je, prosím vás? Áno. To je to, čo ste doniesli a prekvapuje ma, že na tom nie je váš síty bas. Čo ste to vybrali? Ja som doniesol pani Heinis, holandskú speváčku. Považujem túto nahrávku za vrchol interpretačného umenia krásneho spevu, takzvaného bel canta. Uh-huh. Chvíľku, prosím. Napočúvajme sa. Možno vás to zaujíma práve, že je to ten soprán v takom opozite proti tomu basu. Možno. Viete, ja som chodil na vysokú školu takisto k žene, pani Stracenskej, uh-huh, profesorke Stracenskej, a veľký rozdiel medzi tými mužskými hlasmi a ženskými hlasmi nevidím v tom výraze a v tom, by som povedal, krásnom spievaní. Mm-hmm. Zaujímavé je, viete čo, ja to aspoň nechápem, že sa vo svete jednoznačne preferujú tenory. Traja tenory spievajú, a neviem, tam možno desiatí tenory. Každý len tenor, a preto myslím si, že bas je ten najlepší, najúžasnejší chlapský hlas, ktorému... Viete, ono v tých operách to funguje tak, že... V tých operách to funguje tak, že vlastne tenor je nositeľom tej drámy, je postavený do pozície milovníka, do pozície, čo ja viem, mladého v hrdinu, Toska,
bohém a tak ďalej. No chlap, my, ktorý, si... prepáčte, smrdí tým, prepitým, či čo to hovoril, a tým tabakom a tým koňom, predsa nemôže hovoriť s vyvolenou svojho srdca, a počuj, hej, tam bude bať. Tak ideme na večer, bude. Áno, no. Tak viete, ako to je. To je otázka kompozície, to je otázka skladateľov, ktorí to takto napísali. Samozrejme, opera je písaná hrozne dlhú dobu, nie je v súčasnosti, neviem, či existujú vôbec takéto nejaké romantické opery. A tam vsádzali tých tenorov, chudákov, do tých najväčších rolí. A my sme boli tí zlí, viete. My sme boli tí zlí. Tí čerti a tí všelijakí. Máme nejakého čerta? Tuto mám jednu takú fotografiu, nie priamo čertovskú. To sme s kolegami Popoluška, nedávna premiéra, Bednáriková režia, Ilonka Fogašová, ak dobre vidím, Ďurčo v pozadí, a ja tam vľavo v tréningovom úbore stojím. Tak nás režiroval Beďa. No, na rozdiel od hercov činoherných, zvyknete spievať, to oni málo spievajú, ale vy ako operáci spievate v mnohých svetových a ďalších jazykoch. To tie jazyky naozaj aj ovládate? Vy sa bežne vďaka tomuto povolaniu dohovoríte po španielsky, po taliansky? Nie, to sa nedá. Je určitý komunikačný okruh, čo ja viem, spevák bežne pre komunikáciu potrebuje tú taliančinu a dajme tomu angličtinu, nemčinu, a tie ostatné jazyky, keď je potrebné v angličtine spievať napríklad, alebo tak samozrejme robí sa to tak, že sa naštuduje tá presná pasáž v rámci toho spievania a naštuduje sa ten obsah toho a presne sa vie, čo sa vtedy spieva, ale keby ste chceli so mnou hovoriť anglicky, alebo teda plynne myslím, tak, alebo čo ja viem, francúzsky, tak to by bolo ťažké. Ťažké. Musel by som spievať. Museli by ste sa spievať. Šepkár vám pomáha len s textami, alebo aj notu občas povie? Ale ako to je úperný spievať? Nepovieš notu. Nie, no tak by ma to spievať vyššie. Céčko, poď. Nie? Bohužiaľ nepovie. A v tom hluku, v tom orchestri, to počujete to šepkáre, však to musí pribehnúť k vám. Tak keď je zle, počujeme. Áno? Keď je najhoršie, počujeme a vtedy, keď nepočujeme, začneme spievať napríklad čínsky alebo japonsky. A to sú situácie, kedy skutočne vymýšľame tie texty. Počul som, že sa stal taký prípad, už ani neviem, o kom som to počul, že si vymyslel nejakú španielčinu alebo nejakú... Ano. A bol tam prítomný na tom predstavení nejaký španielský veľvyslanec, ktorého to zaujalo a bolo mu blbe, že nerozumie. Nevedel to pochopiť. Vyslovene, jasne, oni tí speváci majú blízko k tým jazykom, pretože proste intonácie, melódia, reči a tak každý jazyk má svoju melódiu, takže napodobne to nie je také zložité. Vy sa o ten hlas ako svoj najdôležitejší výrobný nástroj nejak špeciálne staráte, musíte jesť to a piť to a nechotiť tam, alebo... Tak špeciálne nie, ja si myslím, že... treba to udržovať v takej zdravej miere. Maťo Babiak je svieža výnimka celého procesu, že sa máča do tej studenej vody, ale ja to nerobím. No, ale možno by bolo po ňom, keby sa do horu cej raz ponoril, viete. Možno, pak áno. To je to jednostranné, viete. S tým, že myslím, že to treba, ten hlasový orgán a vôbec celé tie dýchacie, by som povedal, tie nástroje udržiavať v takom rozumnom stave a tréning spevácky je zase niečo. Čo je dobré na priedušky, keď vás to chytí? Vyliečiť, čo? Normálne vyliečiť. No, to mi je dobrá rada teda. No. To je tak, Marián Labuda raz prišiel za Petrom Novotným, ktorý krútil film o tých obezných, viete, to bolo 7 hladových sa to volalo, alebo nejako. A prišiel za ním, pán Novotný, vy tu budete vedieť, čo je najlepšie na to, na tú nadvahu. A Novotný povedal, pán Labudo, ja to vím. Nežera. Prezident. To mi je rada, viete. Nedá sa s tým nič robiť. Čo by som za vás ešte opýtal? A čo sa vás budem pýtať? Nechajme nejakú otázku aj na prizerajúcich sa divákov cez internet. Máme dačo, Peťo? Samozrejme. Na čo sme zabudli ešte? Malý moment, len to musím nájsť. Pán Mikuláš nestihol prezliecť pracovný odev? Pýta sa tuto jeden z našich divákov, ktorý sa nepodpísal. Áno, ste tu vlastne vo svojich montérkach, dá sa povedať. Ja som to tak myslel, že prídem ukázať, ako konkrétne vyzerá frak.
na ktorom sa spievajú koncerty. Preto som prišiel. To už dneska nie je také bežné. Nie je to bežné. Trošku si nás mýlia občas, keď po koncerte, alebo nestihneme sa prezdiesť, prídeme do reštaurácie, nás mýlia asi trošičku s šašníkom a tak. Ale frak má takéto... Tak je to, vidíte, zadu. Šosy sa tomu hovorí. Alebo krovky. Krovky. A stalo sa mi raz, že keď si sadneme na tom koncerte, tak si tak sadáme a musíme tú krovku odhodiť. Áno, áno, áno. Ale to sa mi bohužiaľ stalo raz a stojím s tenorom väčšinou na takýchto koncertoch. Ja som spravil túto krovku, ale on spravil túto krovku. Aha. Viete? A sme sa treskli hlavami. Áno. Potom ťažko sa začínalo. Áno. Keď si niekto prisadne vzájomné krovky, to zase zle skončí. Ale tuto zase divák alebo diváčka píše, že vo fraku vyzerá pán Mikuláš oveľa lepšie ako v tréningovom úbore. Ďakujem. No. Okrem toho, že spievate po celom svete, ešte aj solový spev učíte na VŠMU. Čo sa tam vlastne učí, ako to vyzerá? Dá sa to nejak predviesť? Naši muzikanti by mohli byť k dispozícii. Peter Lipaj by mohol nekriticky... Kto z vás je najlepší spevák? Speváci, tunak sú dvaja, hneď títo dvaja. Aha. Viete čo, chlapci, ja vás nebudem trápiť. No, ja ani sa netvária nejako, že by pribehli hneď. To je zadarmo rýchlo, kurz, Pálo. Tak budem stručný. Na Vysokej škole muzických umení sa spev učí technika spevu, to znamená udržanie tónu, jeho znelosť. Učí sa výraz, učí sa literatúra, piesne, árie, celé role sa... učia operné. A najväčší dôraz sa kladie teda na techniku spevu, na to, aby ten hlas bol posadený, aby mal nosnosť. Jasné. Áno. Práve posadenie hlas. Niesol sa chvíľu, ale niesol. No, ale, tak ja neviem, no ako by ste ma naučili, treba... Bude to zrejme váš prvý pedagogický neúspech, ale skúste to proste, posadiť tón. Som ešte tón sedieť nevidel, v podstate. Bojím, že či to bude fungovať takto u vás. Ja by som to jedine tak skúsil na sebe ukázať možno. No. Hej, môžem skúsiť. Ja odkopírujem okamžite. Bežne sa pri holení alebo doma spieva veľmi jednoduchá ária, alebo pieseň, ktorú poznáme, a sa volá Prší, prší. Napríklad, že... Prší, prší, len sa leje. A teraz to nasadenie toho tónu, ktoré vlastne ja som teraz použil, je vyslovene naturálne. Hej. Dá sa použiť na mikrofón, chlapci to poznajú, dá sa použiť na mikrofón, dá sa zosiliť, dá sa s tým tónom, dá sa povedať, krásne farbiť. Ale bez mikrofónu to nie je nosné. Preto ja ten tón, to prší, musím nasadiť, a sme tam. Prší, prší, len sa leje. A sme fári. Na vás. Na vás sa teda dá ušetriť mikrofónom, poviem vám. Ako je životnosť takého operného speváka? A teraz nemyslím to, že by mu hrozí, že ho nejaký divák odstrelí nespokojný s jeho výkonom, ale tak ako životnosť toho hlasu, alebo tak u baletky sme sa počuli, že proste má ísť nárok v 35 do dôchodku. To je problém, to je obrovský problém. Životnosť sopránov, tenorov, čiže tých vyšších mužských a vyšších ženských hlasov je strašne krátka, pretože to je dané fyziológiou a neviem, repertoárom a tak ďalej. U basov je to dlhšie. I do penzie. Nie je to až také problém. Pán Mikuláš, ja sa o vašu životnosť ani trochu nebojím. Ani o stálosť vašej úrovne, vašej popularity, ktorú vám prináša zrejme váš talent a vzťah k umeniu, vaše skúsenosti nadobudnuté. Životnosť dnešnej MM show je však na konci. Predlžíme ju samozrejme zase o týždeň a ako som už naznačil, bude tu presila dám. Postraším aj LP orchestra, privedem vám sem neobvyklú konkurenciu. Ťažko sa s tým budete vyrovnávať, páni. Dobre sa teda všetci vyspíte. I vy, čo ste nasledovali, až dokonca si to naozaj zaslúžite. Do postele sa teší aj Peter Pišťanek, Lipovci. Však až potom, keď toto všetko zbalia, odnesú. A predtým ešte zahrajú pozor teraz.
mužských a vyšších ženských hlasov je strašne krátka, pretože to je dané fyziológiou a neviem, repertoárom a tak ďalej. U basov je to dlhšie. I do penzie. Nie je to až také namáhavé. Pán Mikuláš, ja sa o vašu životnosť ani trochu nebojím. Ani o stálosť vašej úrovne, vašej popularity, ktorú vám prináša zrejme váš talent a vzťah k umeniu, vaše skúsenosti nadobudnuté. Životnosť dnešnej MM show je však na konci. Predlžíme ju samozrejme zase o týždeň a ako som už naznačil, bude tu presila dám. Postraším aj LP orchestra, privedem vám sem neobvyklú konkurenciu. Ťažko sa s tým budete vyrovnávať, páni. Dobre sa teda všetci vyspíte. I vy, čo ste nasledovali, až dokonca si to naozaj zaslúžite. Do postele sa teší aj Peter Pišťanek, Lipovci. Však až potom, keď toto všetko zbalia, odnesú. A predtým ešte zahrajú pozor teraz.